Ja nie som naivný, že všetci môžu byť na svete šťastní. Môžu, ale nebudú. Že všetci môžu byť úspešní. Môžu, ale nebudú. Lebo väčšina ľudí nie je ochotná prejsť tým procesom. Väčšina ľudí nie je ochotná niečo obetovať. Ľudia chcú mať, ale nie sú ochotní dať. Ľudia chcú brať, ale nie sú ochotní dopredu dávať, lebo tam majú neistotu. Ľudia sa boja neistoty. Ľudia sa obracujú na istotu. Najúspešnejší podnikatelia sú ľudia tí, ktorí boli ochotní podstúpiť najväčšie množstvo neistoty. Práve tí, ktorí prišli s mnohými inováciami. Na začiatku ich všetci vysmievali. Na začiatku im všetci hovorili, či si blázon, to nebude fungovať. Bill Gates, Steve Jobs, Elon Musk. V danom čase dokonca, keď niekto povedal, že Zem je gulatá, tak ho išli upáliť. Tí ľudia, ktorí dnes tvrdia, že, ja neviem, COVID je blbosť, tak sú na pokraji spoločnosti. Nebodaj niekto povie, že sa nedá zaočkovať. Tak už je odstraňovaný zo spoločnosti. A na druhej strane zase niekto povie, ja som zaočkovaný a zase odstrkujú druhý. To je osobná vec každého jedného. My si každý sám za seba budeme znášať tie následky našich rozhodnutí. Akurát si daj pozor na jednu vec. Či pri tvojom rozhodnutí nie si ovládaný strachom. To je celé. Lebo ak ťa ovláda strach, strácaš slobodu. Keď ti to nefunguje samému so sebou, alebo nevieš nájsť ten spôsob, tak nájdi iný dôvod, nájdi iný spôsob, ako sa príjmeš k tomu, aby si prekonal svoju vlastnú komfortnú zónu. Lebo my zomierame v našej komfortnej zóne. Naša komfortná zóna nás ničí. Aj ľudia, ktorí sú úspešní, majú šťastný život, potrebujú neustálým spôsobom podnecovať svoj vlastný mozog, aby im prinášal nové a nové podnety, lebo začnú odumierať alebo sa začnú strácať synapsie a jednoducho začneme sprostieť. Chcete byť dementní, keď budete mať po 70-ke? Po 80-ke? A niektorí sa nedožijete, už to počujem ten príjem. Ja sa tak nedožijem. A niektorí blbnú už po 30-ke. To je preto, lebo nerozvíjame náš mozog. Náš mozog potrebuje provokovať, náš mozog potrebuje nové impulzy.